Psíci v našom útulku potrebujú tieto dni vašu pomoc viac ako inokedy. Teploty klesajú pod bod mrazu, správca nejedenkrát ráno otvára útulok pri minus 15 stupňoch. Psíkom nezostáva nič iné, ako schúliť sa do búdy a chladnú noc prečkať. Chceli by ste im tieto kruté dni uľahčiť? Prineste do útulku použité alebo aj nové deky, staré teplé oblečenie, prípadne aj zateplenú búdu. Ak máte možnosť, vezmite si psíka aspoň na nejaký čas do dočasnej opatery. Psík vám bude vďačný, že je v teple, útulok zaviazaný, že má o jedného bezdomovca aspoň na nejaký čas menej a vy budete mať skvelý pocit z dobrého skutku. Krmivo, ako aj potrebné vybavenie pre psíka vám zabezpečí útulok. Piškot je 1,5-ročný psík stredného vzrastu a priateľskej povahy. Je vždy veselý, najmä keď je v spoločnosti ľudí a má sa komu motkať pod nohy. Piškot rád behá, potrebuje väčší dvor, prípadne psieho parťáka na šantenie. Treba však zabezpečiť, aby Piškot neutiekol, nerobí mu problém vyšplhať po očkovom plote. A prečo práve meno Piškot? Je sladký, guľaťučký a zaľúbite si ho práve tak, ako obľúbenú sladkosť. Lufinka je veľmi dobručká, jednoročná kríženka stredného vzrastu. Má jemnú, nevtieravú povahu, je prítulná, nie však otravná. Lufinka veľmi rýchlo chápe, je bystrá a poslušná. Bude naozaj skvelým psíkom do každej rodiny, je bezproblémová a nekonfliktná. Kto hľadá úžasnú, pokojnú a dobrú spoločníčku, nájde ju v Lufinke. Lufinka je kastrovaná a je vhodná do bytu i na dvor s prístupom dnu do domu. Zaira je veľmi aktívne, krásne, odrastené štenia plné energie a lásky. Neustále vymýšľa nejaké nezbednosti, potrebuje celodennú aktivitu, aby sa nenudila. Je zrejme dlhosrstým krížencom foxteriéra, čo predurčuje jej temperamentnú povahu a neutíchajúcu zvedavosť a energiu. Zaira má asi 10 mesiacov a aktuálne pripravujeme jej kastráciu. Je vhodná skôr na dvor, pokojne do rodiny s deťmi. Aj tento rok máte možnosť rozhodnúť, komu venujete 2% z vašich daní. Budeme veľmi radi, ak si vyberiete útulok Senica, teda neziskovú organizáciu Cerberus. Všetky informácie nájdete na našej web stránke a na Facebooku. Ďakujeme.